Október je už tradične mesiacom úcty k starším. V duchu doterajších zvyklostí mesto Holíč pri tejto príležitosti pripravilo kultúrno-spoločenské podujatie pre všetkých tohtoročných jubilantov, dožívajúcich sa 70 a viac rokov. V stredu 16. októbra sa v priestoroch prístavby hotela San zišlo takmer 70 jubilujúcich seniorov, ktorí prijali pozvanie na slávnostné stretnutie. Program podujatia, ktoré pripravilo oddelenie školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva, otvorili deti z materskej školy Lúčky. Oslavencom priniesli symbolický darček v podobe tanca a pesničiek. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal holíckym jubilantom poďakoval za vykonanú prácu pre spoločnosť i mesto. Dovolte mi, aby som vám do tých najbližších dní vašej jesene života zaželal, aby tá jeseň bola minimálne taká slnečná a pestrá ako tento víkend. Zaželal vám veľa zdravia, spokojnosti. Takmer na celom svete sa vyššieho veku dožívajú ženy. Aj v Holíči je najstarším obyvateľom zástupkyňa nežnejšieho pohlavia už 96-ročná Filomena Huspeninová. Z mužov je to Pavol Proxa, ktorý v týchto dňoch oslávi úctyhodné 94. narodeniny. Spolu s nimi sa na slávnostnom podujatí zúčastnili aj ďalší traja holíckí seniori, dožívajúci sa okrúhleho životného jubilea. Blahopriania a symbolickú kyticu vďaky primátor osobne odovzdal tohtoročným 90-tníkom Ane Proxovej, Jozefovi Kolodejovi a Otovi Kroupovi. Po skončení oficiálnej časti podujatie pokračovalo voľnou zábavou. O dobrú náladu sa až do podvečerných hodín postarali svojimi pesničkami záhoráckí heligonkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším mesto Holíč nezabudlo ani na svojich starších spoluobčanov, žijúcich v senior dome Terézia. Vo štvrtok 17. októbra zavítal medzi jeho obyvateľov vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. V rámci slávnostného podujatia tlmočil prítomným v mene mesta pozdravy i blahopriania primátora. Spolu so želaním zdravia, radosti a spokojnosti odovzdal seniorom sladké darčeky. Symbolický darček obyvateľom senior domu venovali tiež deti z materskej školy Lúčky z pracoviska na ulici Čabelku, ako aj žiaci strednej odbornej školy, dopravnej priemyslovky a hotelovej akadémie. Oslávencov potešili pásmom spevu, hudby a tanca a tiež peknou básničkou. Zvyšnú časť programu vyplnili pesničkami členovia mužského speváckeho zboru Echo. Podobne ako toto podujatie, aj mnohé ďalšie v týchto dňoch boli pripomienkou, že október patrí seniorom. Svoju úctu a vďaku, viac láskavosti a ohľaduplnosti by sme im však mali prejavovať aj po ostatné dni v roku. Nie len vzhľadom k ich veku si to určite zaslúžia.